Dobrý večer na východnom Slovensku. Sme veľmi radi, že tento v podstate spomienkový, ale aj taký pre nás veľmi výnimočný večer môžeme stráviť tu s vami v Prešove. Je to dôkaz toho, že nám a vám záleží na tom, čo sa na Slovensku deje a že 5 rokov nie je taká dlhá doba, aby sme zabúdali a aby sme mali vôbec právo zabúdať. A práve naopak, musíme si pripomínať to, čo sa stalo a musíme sa aj pozrieť na to, kde sme sa po 5 rokoch posunuli my ako spoločnosť. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že si zaslúžite vôbec potlesk, že ste prišli. A ja by som poprosila na pódium prvom rade pani Zlatku Kušnírovú, mamku Martiny Kušnírovej. Zlatka, vítajte. A na pódiu je s nami už aj Roman Kvasnica, právny zástupca Kuciakovcov, pani Kušnírovej. A toto je Tomáš Madleniak, je to novinár z investigatívneho centra Jana Kuciaka, takže bude to taký spolumoderátor, spolurečník. Vítaj. Ďakujem. A hlavnou moderátorkou a taktiež spolurečničkou bude Laura Keleová, investigatívna reportérka z Aktuality.sk. Ďakujem, sadíme si. Rozdávam mikrofóny. Aj keď viem, že máte mocné hlasy, ale pre istotu. Máme, dobre. Pani Zlatka, vy ťaháte takú dlhú šnúru vlastne aj v tomto týždni, my sme ho nazvali týždeň Jana a Martiny. Je to náročné obdobie, veľa akcií, boli ste v Bratislave, po celom Slovensku, ale už je to lepšie, už ste na východnom Slovensku, nie? Áno, už som doma. Už ste doma. Sice až o 3:30 sme dnes prišli, ale som doma. Predsa len, aké to je vlastne, keď ste na tej domácej pôde, cítite sa tu tak možno aj lepšie, predsa len to východné Slovensko, aj Prešov, je to asi vám bližšie? Áno, ja skôr mám problém s tou šariščinou, takže tu, keď mi niečo uklzne, takže to budeme doma. Jasné, jasné, to ja budem mať možno problém, ale veď nejako si pomôžeme. Zlatka, to je taký trochu náročný, ako keby taká náročná situácia, lebo na jednej strane nechceme zabudnúť. Aj vy, aj s Jožkom Kuciakom, s Jankou Kuciakovou vlastne vyzývate ľudí, aby nezabudli, aby sme boli taká aktívna spoločnosť. Na strane druhej je to pre vás asi náročné chodiť stále na diskusie, odpovedať na otázky, pripomínať si to celé. Ako to zvládate vôbec ako tento balans? Tak, ak by som to povedala, je to náročné, hej, ale tak mnohí sa teraz pýtali, či to jatri naše rany. My tie rany máme vždy, všade, 24 hodín, denne, už 5 rokov. Že či ja o tom rozprávam, alebo nerozprávam, takže mne je lepšie, keď takto, jak tu na, alebo tam moji blízky sedia, už to počuli 100-krát, ale 100-krát ma vypočujú. Takže takto, musím to zvládnuť, hej, kvôli ním. Tak som hovorila, oni, že boli umlčaní a sme tu my, aby sme kričali do sveta, čo sa im stalo, prečo sa im stalo, kto im to vlastne urobil a nedovoliť, aby sa to vrátilo naspäť. Hej, vy ste teraz vlastne takým hlasom v podstate za Janka a za Martinu. Pán Kvasnica, vy si spomínate na prvé stretnutie so Zlatkou Kušnírovou? Sa usmiate, nezabudnutelné, že? Tak, počujeme sa? Áno. Nás dal dokopy Mišo Kašťak. Áno. Takže my sme sem s Mišom došli za Zlatkou. A to príde ešte len na dom. A v podstate, postupne. A Zlatka ma videla prvýkrát v živote, veľmi rozmýšľala, čo má vlastne robiť, lebo tá situácia bola veľmi komplikovaná. Adam, ktorý tu sedí, mal vtedy, ja neviem, či 17 rokov a v noci vlastne tu Zlatke povedal, že a tohoto si zoberte. Tak som sa asi... Hej, lebo povedal, že my sme rovnakí, že je taký, aký ja. Že Lipšic je tichý. Zlatka, oproti vám je podľa mňa každý tichý. Takže Aďo bol na začiatku a myslím si, že sme si so Zlatkou porozumeli. A v podstate ja som jej slúbil pomoc a tá moja pomoc naďalej trvá. Viete, že medzičasom sa troška tá právna situácia zmenila. Zlatka prestala byť stranou v trestnom konaní. Podľa môjho názoru nedôvodne, ale keď sa to stalo, tak potom vlastne, ja som si myslel, že už končím a Zlatka došla a hovorí, nie, ty budeš teraz zastupovať ako rodinu Kuciakovú. Kuciakovci mi dali plnú moc a tak
Ja tam zastupujem aj rodinu Kuciakovcov, aj rodinu Kušnírovú z tohle. Tak, neoficiálne. A ináč by som chcela veľké ďakujem, lebo ozaj malo kto vie, že to robí zadarmo. Lebo na tej druhej strane, keď chodíme na súdy, minule bolo také, že pán Mikolaj tam 3 dni sedel a keď sa ho pani sudkyňa opýtala, že či si nárokuje, hej, niečo, tak povedal, že nie, že či naozaj si nárokuje. On zase povedal, že nie. A keď ste boli videli ten výraz páru a Kočnera, že také oči vyvalené, že to vie, tak to niečo urobiť zadarmo za spravodlivosť, za ten boj. Áno, myslíme toho analytika, ktorý tam chodí vlastne áno, vypovedať. Áno, ten ITčkar. Ten znalec a on si nenárokoval vlastne na cestovné. Každý má právo vlastne povedať, že áno, že dajte mi tých pár eur a pán Mikulaj si to na to nenárokoval. Pán Kvasnica, bola to pre vás aj možno taká nejaká morálna záležitosť, že ste videli, že toto je prípad, ktorý jednoducho musí mať aj možno takého zrelého, morálne pevného človeka, alebo to bola pre vás možno aj taká pracovná výzva, že skúste vlastne povedať, že ako ste sa rozhodovali pri tomto prípade? To je v prvom rade emócia, pretože ja mám sám doma deti a keď sa toto Zlatke stalo, aj Kuciakovcom, keď sa toto strašne stalo, tak prvé ma napadlo, že ako by som to prežíval ja. A budem veľmi úprimný, obrana proste môjho organizmu a môjho mozgu bola tá, že toto proste by som nechcel zažiť a potom po druhé je niečo môžem spraviť, proste využiť tie odborné schopnosti, ktoré mám aj skúsenosti, aby som stal pri Zlatke, pri jej rodine a pomohol im a na ceste ku spravodlivosti. Takže netreba žiadne patetické asi rozprávačky okolo. Toto proste musí spraviť každý slušný človek a toto je problém nás Slovákov, ktorý si proste musíme vysporiadať. Je to otázka slovenskej spravodlivosti. Ja v podstate nejakú tú znalosť fungovania slovenskej štátnosti od 1. januára 1993, ako mám, tie skúsenosti mám k dispozícii a som rád, že ich môžem využiť teraz vlastne pri zastupovaní Zlatky aj rodiny. Zlatka, vy už ste to naznačili, že Senát vlastne rozhodol, zrovna to bolo v podstate pred rokom, že už nie ste stranou konaní a teda takmer ste vlastne prišli o možnosť vôbec chodiť na tie súdne pojednávania, ale dostali ste sa tam ako dôverníčka Kuciakovcov, aj pán Kvasnica tam teda opäť chodí ako právny zástupca. Ale možno by si človek tak povedal, že veď už ste ani nemuseli chodiť, hej? Že už ste si mohli tak doma nejako vydýchnuť a nejako tak akože spočinúť a možno aj sama o tom premýšľať. Prečo stále chodíte na ten súd? Lebo to považujem za potrebné. Bolo to moje dieťa a moje dieťa mi zobrali a neostanem doma za zavretými dverami a ticho. Práve vtedy, hej, keď ma vylúčili zo súdu, to bolo presne 28. februára minulého roku na moje meniny a som myslela, že mi zrútil sa mi svet, hej, jak pani sudkyňa to prečítala, ale keď sme vyšli vonka, dala som si ja tú svoju dávku. Oddychovku? Áno, a som si povedala, nie. Mne cez dvere vyhodia, cez okno sa vrátim, ja to tak nenechám. Pán Kvasnica, ja často opakujem, že ja veľmi obdivujem rodičov, aj Kuciakovcov, aj Zlatku Kušnírovú, lebo neustále, každý jeden rok, každý jeden mesiac, rozhovory, rôzne diskusie, chodíte do zahraničia dokonca a tak ďalej a v podstate neunávne rozprávate akože o tejto situácii. Vy už ste aj vysvetlili, že prečo áno, ale skôr na vás sa chcem opýtať, že my často ako novinári počúvame od niektorých ľudí, že advokát mi neodporúčal vyjadrovať sa. Tak vy ste so Zlatkou prebrali aj túto taktiku, že či sa vyjadrovať, či sa nevyjadrovať, lebo občas je to ťažké Zlatku Kušnírovú udržať vôbec, aby niečo nepovedala, keď vám slina na jazyk prinesie. A ako ste to vôbec ako premyšľali nad tou taktikou? Tak na začiatku, keď sme sa začali stretávať, tak vlastne som musel upozorniť Zlatku, aby sa troška začala vyhýbať bulváru, lebo to by určite nezvládla. Samozrejme, že bola každý deň dotazovaná rôznymi otázkami. A myslím, že na začiatku to bol aj troška problém, lebo mala strašný bol na srdci, potrebovala to s každým komunikovať. Ale časom myslím, že každý to mal možnosť pozorovať, že tie vyjadrenia boli už troška také opatrnejšie, ale nikdy sme sa nebavili o tom, čo môže alebo čo nemôže. Pretože
Zlatka stratila dieťa a treba, aby to autenticky odozdávala túto informáciu všetkým Slovákom, aby si všetci uvedomili, v akom marazme žijeme. Takže tak myslím, asi. Že to potvrdíš. Áno, tak on mi povedal, že môžem si, ako nie, že hovoriť, čo chcem, ale že mám rozmýšľať, ale len sa nemám byť. Tak zatiaľ to dodržujem, ale neviem dokedy, keď stretnem Fica, Buka, nejaká, neviem. Tak sa mi páčilo, jak ste tuším včera v rozhovore pre denník sme povedali, že nejakí dvaja novinári sa vám ohlásili, že novinári, v úvodzovkách no, novinári, sa vám ohlásili, že prídu a vy, že čakám s vidlami. Áno, lebo oni celé 3 dní na mňa apelovali, že prídu, potom sa už tam do nich obuli aj ľudia a oni, že pondelok o 10:00 prídu, no už som keď nevedela, kúri kam, áno, môžete prísť, počkám vás aj s vidlami. Prax mám, neprišli. Ja dúfam, že teraz tá moja otázka nevyznie príliš bulvárne, aby sa pán Kvasnica na mňa škaredo, už sa na mňa škaredo pozera. Ale ja by som chcel, aby sme si predsa len trochu pripomenuli aj Martinu, aká to bola mladá žena. A ja som počúval dnes ráno, priznám sa, jeden taký podcast, možno mierne bulvárny, ale vy ste tam spomínali, že ona vlastne, vieme, že ona vyštudovala archeológiu, ale že to nebola jej prvá voľba. Že ona najprv chcela ísť na inú školu, na policajnú akadémiu, chcela byť vyšetrovateľka. To znamená, že ona tiež bola taká, ako Jano, že chcela priamo nejakým spôsobom zasahovať do tej spoločnosti, meniť ju k lepšiemu? Áno. Ona aj v tom, keď maturovala a mali tú stužkovú, škoda, že ma to nemá napadlo zobrať, a tam ju opisovali, viete, ak držia toto spolužiaci, a na konci má tam takú pasáž, že jej sen je, že v parlamente zmení spravy. No bohužiaľ k tomu nedošlo, ale svojím spôsobom ich aj spravila. Ale no, vždy od mala bola taká, mala veľký zmysel pre spravodlivosť. To môže posúdiť aj jej brat, on skôr rezignoval a ona ešte jeho zastávala. Hej, že keď prišiel nejaký problém, tak o hlavu väčší spolužiak, ale ona si z ní vedela dať radi. Už keď nie normálne, že ju počúval, tak to urobila nejak inač. A strašne ona k tomu inkriminovala, lebo aj možno to aj to spôsobilo, že ja mám rada kriminálky a už ak väčšie dieťa, už keďže mohla pozerať, ona ju to zaujímalo, tak sme pozerali. Ona vždy dopredu vedela určiť ten dej a že kto bude vrah. Hej, mne sa to pomotalo, ja som, ale nie je to ten a ten, mami, ty to nevidíš. No a presne to tak bolo, jak ona povedala, že strašne potom túžila. Ona sa na to aj pripravovala, ale bohužiaľ ju zobrali, ak to u nás chodí. Povedzte bližšie, že jak to u nás chodí, že prečo ju nevzali? No, lebo trebalo úplatok 5000 eur. Čiže to už... som, hej, akože som ich chcela pomôcť, no a som oslovila, nebudem menovať koho, a tam mi bolo povedané, že príjmujú, pritom skúšky urobila, ona mi hneď zo skúšok volala, že mami to asi nedáme, pretože tam to vtedy neboli mená, ale tie také čísla študentov, že tam dajú nejakí chalani, už nepamätám, skade rozprávali, že zmaturovali na samé štvorky, tam mali ťaháky, ten dotyčný, čo ich skúšajúci prehľadal, to nevidel, hej, keď ona bola poctivka taká, že aj keby si urobila ťahák, to by ho nevedela použiť. A proste, že takto dali, hej, takže mami, ja tu nemám úspech. Jakže nemôžeš, ak si sa učila, je to dobre, si OK. Mami, nie, ja neprejdem. Ja vám opíš, neviem, či to na nástenke, či kde bolo, opíš, alebo svoď to tých ľudí a ja sa do toho opustím. No ale práve toto nechcela, bo povedala, že ja to rozmažem po celom Slovensku, zavolám Markizu Jojko, všetci budú riešiť nás dva. Asi tak. Potom teda ale skončila v Nitre na archeológii, ano. Ale nezdá sa mi, že by to nejakým spôsobom ľutovalo. Nie, ono stále ju zaujímalo badať v niečom. A v tom sa našla, hej, ako neúspela na tej policajnej akadémii, aj sme sa odvolali, a ja som napísala aj na ministerstvo spravodlivosti a proste som všade písala, tak žiadali dôkazy. Dôkazy sme nemali, takže sme neúspeli. No a potom išla na tú archeológiu, aj tam ju zobrali bez skúškov. A to asi bolo osudové, lebo tak to malo byť, že sa tam mali s Jankom stretnúť. My sme v aktualitách písali takú knihu Umlčaný a tam sme vlastne mapovali Janko a Martinkin život. Ja som práve sa rozprávala s ich spolubývajúcimi, takže ja trošku viem o tom, ako vznikala tá láska, ale vy keď rozprávate o Martine, tak hovoríte, že ste mali taký blízky vzťah, že ste boli ako dve kamarátky. Áno. Vy si aj pamätáte na tie rozhovory, že vám začala hovoriť, že mami, že taký Jano je tu? A... Nie, to ona sa nepriznala, už som videla, že sa niečo deje. Lebo v septembri som ju, alebo október to bol teraz, neviem, odviezla som ju osobne na ten privát, či kde to tam bývali, na ten byt. A v prvom rade, ak sme tam išli dnu, taký malý bytik, hej, a tam taký
taká úzka izba, taká polotmáva, dvaja chalani. Janko vtedy mal také dlhé vlasy, neviem, či na gitare, či na čom hrali. A ja sa otočím na Martinu, no nie, ty tu nebudeš, ideš domov, veď tu sú chlapci. No a čo, veď oni sú na druhej izbe. Hej, no, ale pri všetkej počestnosti jej hovorím. No a tak hej, prišla domov, keď prišla, tam mi si vypísala, to ja som nebadala, že s kým čo. No ale pred Vianocami to už vyšlo na povrch, lebo ona keď prišla domov, však tu môžu potvrdiť, to jej bolo. Hej, mi povedala, že mami, či som celý čas čakala, že ona príde, že všetko porobí. Ale ja som bohužiaľ nestihala, mali sme aj gazdovstvo, aj všetko. To ona vyupratovala, všetko pripravila. Vtedy dajak veľmi nerobila, hej. No ja stále za ňou, Martina, čo nerobíš toto, bo toto, joj, doraz, hej. A stále mobil v ruke, ja, no nehnevaj sa, to komu toľko píšeš, kamarátke, čo, ona nemá Vianoce, jej robiť netreba, to nebude kamarátka, to bude kamarát. No v tom sa začala smiať a sa priznala, že hej, že má priateľa, že čo a ako, mi ho opísala, no dobre, ale chcem ho spoznať. No a potom v januári prišiel k nám. Ja si spomínam, keď mi tí spolubývajúci rozprávali tie rôzne zážitky, takže to začínalo tak vlastne nenápadne, že Janko napríklad varil kávu a urobil zrazu dve kávy a už sa spolubývajúci Jakub tešil, že to je pre ňoho a on, že nie, že to je pre Martinu, alebo že Martinka varila koložvársku. Áno. Martinka dobre vedela variť? Ona bola taká akože šikovná v kuchyni? Ona zo začiatku, jak taká mladá tínedžerka, gymnazistka, ani veľmi nie mi povedala, že ja mám variť, že jej čas ešte príde. Ale potom už, keď bola s Jankom, tak priznám sa, tu mi potvrdia, že varila lepšie, jak ja, lebo ja som rýchlo, buch, a ona tak pomaličky, kľudne, hej, že dobre. Aspoň oni to ocenili, že dobre. Lepšie ako ja. Hej, spolubývajúci hovorili, že každý týždeň alebo každý druhý varila taký veľký plech koložvárskej. A že keď sa raz Jana opýtali, že Jano, že ty máš rád koložvársku, že to je tvoje obľúbené jedlo, tak on povedal, že ani nie, ale že Martinka to navarila, tak ja to viem. On aj pribral pri nej. To potom dobre, nie? Nie. Dobre, vráťme sa trošku aj k tomu súdnemu procesu, lebo aj to je vlastne súčasťou toho celého príbehu, ktorý tu. Zažívam ho už teda niekoľko rokov. Pán Kvasnica, keď odznel ten rozsudok, alebo teda to rozhodnutie na najvyššom súde, ktorý zrušil vlastne ten oslobodzujúci rozsudok, zrušil vlastne oslobodenie Mariana Kočnera a Aleny Žužovej spod obžaloby, tak ja som mala aspoň z toho pohľadu na vás taký pocit, že dobre, bojujeme ďalej. Myslím, že ste to aj tak nejako povedali, že to je dobrý signál. Tak bol to taká tá malá iskierka akože k ceste k spravodlivosti, alebo ako si na to spomínate vy? No, všetky spomienky samozrejme sú spojené s tým, že ja teraz budem mať 61 rokov a som v tejto branži od roku 86, čiže ja dosť dobre viem, ako funguje slovenská justícia, slovenská spravodlivosť. Poviem vám otvorene, že keď som si vypočul to prvé rozhodnutie pred Plzeňským súdom, ktoré bolo ukončením vtedajšieho konania pred súdom, tak hovorím, no nič, počkam si, že ako to odôvodňa, pretože tie dôvody, ktoré tam odzneli, samozrejme z nej mohli byť komplexné, teda nemohli obsahovať všetky skutočnosti, o ktoré prvostupňový súd oprel svoje oslobodzujúce rozhodnutie. Keď som dostal k dispozícii dôvody rozsudku, tak som si povedal, tak to nie je takto. To proste, aby v takejto exponovanej veci spoločensky sledovanej boli uvedené v prospech obžalovaných 4 vymyslené dôkazy, tak to pre mňa vždy znamená boj. V podstate takáto situácia. Mali sme šťastie, že vlastne sme veľmi od toho okamihu, keď došiel ten rozsudok, sme veľmi dobre vedeli komunikovať aj s prokurátormi, alebo teda predovšetkým s doktorom Turanom. A s tým, že sme oficiálne posielali aj na prokuratúru dôvody, ktoré podľa môjho názoru bolo treba dať do toho odvolania, lebo tá naša situácia nebola jednoduchá. V prípade, ak je oslobodzujúci rozsudok, tak právna pozícia poškodených v podstate končí, respektíve už im nič neumožňuje. Ale prokurátor si niektoré z tých dôvodov osvojil. Tam v tom čase boli, viem, že nápomocní aj vyšetrovatelia, ktorí tú vec vyšetrovali, a keď som si vypočul to rozhodnutie najvyššieho súdu, tak mi odľahlo. No. Pretože to by bolo veľmi komplikované sa späť do toho trestného konania vrátiť. Vrátili sme sa do tohto trestného konania, dneska prebieha ďalej
konanie pred prvostupňovým súdom. Ale hovorím, najhorší pocit, čo som zatiaľ mal, bolo to, keď som si prečítal dôvody rozsudku oslobodzujúceho. Ja si pamätám na ten moment, to bol september 2020 a ja si pamätám akože aj ten hnev tej verejnosti a ja rozumiem tomu, že na Slovensku sa robia rôzne skratky a v momente akože rôzne komentáre na sociálnych sieťach, že zaplatený senát, skorumpovaní sudcovia, neveríme justícii a podobne. Ale v tom filme, ktorý sme mali možnosť my už v predpremiére vidieť, Kuciak, vražda novinára, tak je tam taká pasáž, kde vy hovoríte, že počkajme, že uvidíme, že neverím, že toto je zaplatený senát. Takže vy veríte tomu, že sa dopracujeme k nejakému spravodlivému rozhodnutiu, že toto bola len možno nejaká, neviem, bodkočiarka medzi tým, čo sa udialo? Tak táto dáma a ja, my sme bojovníci, dobre? Je mi jasné. Takže ja nechcem hovoriť, kde mám podozrenie, kde nemám podozrenie. Myslím Ale si, vieme. Myslím si, že máme to dobre zmapované vzťahovo a dokazovanie stále prebieha, si myslím, že dokazovanie čím ďalej tým viac preukazuje dôvodnosť podania obžaloby na pána Kočnera, na pani Žužovú. Ja som ten film ešte nevidel, takže túto sekvenciu si nepamätám, keď to robili, ale no, musíme bojovať. To proste spravodlivosť niekedy boli. To znamená, že musíte dať tomu ten čas a tú pozornosť a tú energiu, ktorú to vyžaduje. No, tak asi takto by som to povedal. Nechcem na nikoho útočiť. Myslím si, že by to nebolo správne. Ja som si vyslúžil vtedy svojimi vyjadreniami zo pár vážnych kritik ako od rôznych kolegov, že som dosť vehementne sa vyjadroval, ale to bolo vtedy podstatné, bolo to na mieste. Mal som obavu, ako rozhodne najvyšší súd. Keď mám ešte slovo, tak by som to povedal možno z iného konca, aby som si uviedol, možno, že som to mohol povedať hneď na začiatku pri odpovedi na vašu otázku, Laura. Máme oproti sebe mimoriadne ťažkého súpera, akým je vlastne pán Kočner. Je to človek, ktorý do istej miery ovládal značné množstvo policajtov, prokurátorov, sudcov. Nezabudujeme, v akej atmosfére sa začalo vyšetrovanie tejto vraždy. A tam sme mali a hlavne rodiny. Ja profesne rodiny a z hľadiska hľadania spravodlivosti veľké šťastie, že sa tam dostalo zo pár mladých z pohľadu vtedajšieho policajného vedenia neskúsených policajtov, ktorí naozaj si spravili precízne svoju prácu a predovšetkým prejavili kús občianskej zodpovednosti, odvahy a dovedli to do úspešného konca. A toto všetko bolo v atmosfére, to začatie vyšetrovania, keď boli policajným prezidentom pán Lučanský, šéfom NAKY pán Zurian. Človek by si až povedal, že vlastne napriek všetkému sa podarilo vlastne túto tragédiu vyšetriť. No, boli tam určité zásahy do toho vyšetrovania. Ja som mal možnosť vlastne v náznakoch to počúvať od tých vyšetrovateľov. Pamätám si, že nakoniec doktora Juhasa ešte vtedajší policajný prezident cez sociálne siete napadol, že nejako moc komunikuje s poškodenými alebo ich zástupcami. A absolútny zásah do vyšetrovania bolo to, keď bol zrušený ten vyšetrovací tím. Bolo strašné, že nikto z odbornej verejnosti sa tomuto problému nevenoval. Dneska, ako som sa vyjadril aj pre aktuality, dneska vlastne má Kočner k dispozícii celý svoj majetok, všetky svoje vzťahy a slovenské štátne orgány akoby nepočúvali, že tento človek podľa obžaloby organizoval vraždu námestníka generálneho prokurátora v čase, keď bol vo väzbe. To sú všetky kontrolky vo všetkých demokraciách európskych alebo svetových, všetky kontrolky pre štátne orgány zapnuté. A tu sa nikto tomu nevenoval, oni ešte aj zrušili vyšetrovací tím. Čiže to je určitý handicap. Možno, že v rámci konania pred súdom sa do istej miery na to dopláca, ale
bohužiaľ nikdy sa nedozviete, koľko ľudí stále je ochotných v tejto veci na polícii, pardon, na polícii ešte poskytnúť odbornú pomoc. Tí, čo robili na tej veci, koľko znalcov, koľko policajných technikov sú ešte ochotní sa zaoberať tými skutočnosťami, ktoré sa v priebehu aj konania pred súdom ukazujú ako podstatné. Je tu ešte jeden veľmi dôležitý moment, čo vlastne spomínaný inžinier Mikulaj povedal pred súdom. Oni analyzovali niektoré tie dátové stopy v čase asi 3-4 roky dozadu. Odvtedy je určitý posun aj v tých softvérových schopnostiach ich. Takže možno, že dneska, keby sa vyhodnocovali mobily Mariana Kočnera a prípadne Aleny Žužovej, že by sme sa dostali ešte niekde ďalej, pretože by sa dali pozrieť aj ďalšie niektoré správy alebo obrazové správy, ktoré tam boli. Zlatka, do akej miery vám možno tak odľahlo, neviem, či je to úplne vhodné slovo, ale odľahlo, keď Mariana Kočnera právoplatne odsudili za síce inú kauzu, kauzu Zmenky. Dnes ho vidíme v tom väzenskom mundure, tam chodí vlastne Alena Žužová, tiež právoplatne odsudená za inú objednávku vraždy, alebo teda sprostredkovanie vraždy. Odľahlo vám tak trochu, že tých ľudí minimálne niekoľko rokov neuvidíte na slobode? No áno, lenže zase to, tej, síce tam Žužová má iné, ale toho sa bojím, že u nás za dobré správanie tri štvrtie trestu si odsedí a potom ho pustia. Bojím sa toho, že keď my našu vec nestihneme, jemu beží už tá väzba, že sa mu podarí výskôr a ešte keď vyhrá Smer, tak už možno na budúci rok si bude zase robiť, čo robil. Takže obávam sa, lebo u nás to nejak ešte stále trvá. Tomáš, ty chodíš vlastne na súd ako novinár, pokrývaš vlastne to celé dianie, píšeš o tom do, vlastne na váš web investigatívneho centra Jana Kuciaka. Tak skús to tak povedať z toho pohľadu novinára, že ako sa ti vlastne pokrýva tá vec. Ja viem, že ty si Janka ani Martinu úplne osobne nepoznal, Janka trošku. Je to lepšie, keď novinár vlastne nemá úplne ten vzťah s tými ľuďmi, vie si urobiť nejako možno taký nadhľad. Dokážeš to? No, udržať si ten nadhľad nie je ani pre mňa jednoduché, napriek tomu, že teda ja som ich nepoznal až tak dobre osobne, Jana iba trošku. Ale ono, keď si spomenieme na ten február 2018, tak myslím si, že všetkých nás sa to extrémne týkalo a zasiahlo nás to. Ľudí v mojom veku to zasiahlo kvôli tomu, že proste sme mali pocit, že zabili jedného z nás. Ja neviem, aký pocit ste mali v roku 2017 napríklad vy, keď už sa konali tie veľké protikorupčné procesy, ale ja som vtedy ešte nepracoval vôbec ako novinár, ani som o tom nerozmýšľal. A ja som chodil aj na tie protikorupčné pochody a ja som tam chodil tiež s nejakým druhom hnevu, že tí hore na nás kašľú, okrádajú nás a mal som pocit, a myslím si, že ten pocit malo veľmi veľa ľudí vtedy, že tí novinári sú ako keby to posledné, tá posledná inštancia, ktorá ešte drží s nami, pretože politici to zahladzujú, polícia to nevyšetruje, prokuratúra to neobžalúva a súdy to neodsudzujú a jediný, kto bránil tú pravdu, boli novinári. A potom zrazu zabili jedného z tých novinárov, možno najlepšieho z tých novinárov, ktorí to robili a bolo to extrémne ťažké. A takže udržiavať si pri tom všetkom odstup, keď chodíme teraz do toho Pezinka, nie je úplne jednoduché, nie je to vždy samozrejme, ale samozrejme, že musíme sa o to vždy snažiť. Ja, aj keď padol ten prvý prvostupňový rozsudok, tak som si tak sám pre seba povedal, že ja by som si možno vnútorne prial niečo úplne iné, ale že niektoré princípy sú asi ešte dôležitejšie než Kočner. Zachovanie právneho štátu. Princíp in dubio pro reo, napriek tomu, že teraz, keď ho ktokoľvek z nás počuje, tak asi v nás vrie žlč, ale je dôležitejší než Kočner. Napriek tomu som rád, že ten proces je obnovený a že ďalej trvá. Načrtol tu Tomáš vlastne takú vec, že ľudia boli ako keby už skepticky neverili polícii, neverili prokuratúre, neverili súdom. Lenže keď sa objavila vlastne tréma Mariana Kočnera,
tak ja osobne som z toho mala pocit, že tak už asi tu máme nejaký ako výsledok toho celého, že jak to asi funguje. Že Marian Kočner mal na mobile policajtov, prokurátorov, písal si so sudcom, jednoducho štátna tajomnička mu tam zariadzovala nejaké rozhodnutia. A tá tríma vlastne dnes sa ako keby spomína aj v tom celom procese vraždy a prípravy vražd prokurátorov. Pán Kvasnica, do akej miery môžeme prikladať vlastne váhu takým správam, ktoré sme si my nepísali? Písali si to dve cudzie osoby, ale používajú tam rôzne šifry, symboly. To istej miery vlastne Kočner so Žužovou aj priznávajú, že sa niekedy bavia nie priamo, ale že majú taký nejaký svoj vlastný slovník. Tak do akej miery vy prikladáte tej tríme akože váhu? Keď dovolíte, aby som najskôr reagoval na mladého pána. Myslím si, že investigatívni novinári nikdy nemôžu nahrádzať normálne fungovanie štátnych orgánov, pretože potom to končí takto. Pokiaľ nefungujú štátne orgány, neexistuje, aby nejakí občianskí aktivisti alebo novinári ako občania svojim občianským postojom nahrádzali orgány činné v trestnom konaní. Po druhé, in dubio pro reo. Ja som bol častokrát konfrontovaný aj od mojich kolegov práve s takýmto tvrdením. V čase, keď som kritizoval to prvostupňové rozhodnutie, tak potom som všade posielal to rozhodnutie a moje dôvody odvolania zodpovedne vyhlasujem. X razy sme sa rozprávali, keď nám zdôvodnia pochopiteľným, zrozumiteľným, riadnym spôsobom, prečo títo dvaja nie sú páchateľmi trestnej činnosti, prečo existujú dôvody na ich oslobodenie, budeme to akceptovať. Ale nikto nás nesmie považovať za hlupákov, nikto nemôže používať na zdôvodnenie vymyslené dôkazy alebo skutočnosti, ktoré nesedia s vykonanými dôkazmi. To je k tomu in dubio pro reo. Čo sa týka trímy, vy ste tam chodili, Lavra, viete veľmi dobre, že ja som pri každej možnosti hodnotil tie správy, bol som častokrát zahriaknutý predsedničkou Senátu, aby som nehodnotil tieto správy, čo som musel rešpektovať, akceptovať. Tie vyjadrenia vlastne som dával ku každej jednej správe, čo podľa mňa znamenajú. Orgány činné v trestnom konaní a súd musia vyhodnocovať vždy dôkazy aj v súhrne a jednotlivo. V súhrne znamená, že keď sú tam nejaké väzby skutkové na tie správy, no tak to nemôžete odstrihnúť. Keď bola 21. preukázateľne vykonaná vražda Martinky a Janka, tak neexistuje rozumná pochybnosť, aby sme povedali, že pokiaľ ona ráno, ja neviem, 7.32 mu píše, jeden zub už vypadol, aby toto nesúviselo. A vtedy nastupuje ďalšia veľmi významná skutočnosť z hľadiska vykonávania dôkazov v konaní pred súdom, čo tiež v pôvodnom konaní prvostupňový súd absolútne podľa mňa nerešpektoval, že aj výpovedia, vyjadrenia obžalovaných sú dôkazom. Pokiaľ obžalovaný sa rozhodne vypovedať, on nemusí vypovedať. A nejakým spôsobom zdôvodňuje tieto správy, takže všetci sa usmievajú na tom, tak je to nedôveryhodné alebo nevieryhodné. Potom, keď si to vyhodnotíte s ostatnými dôkazmi, tak súd musí jasne zaujať stanovisko, jasne musí povedať, prečo tento dôkaz nepostačuje alebo nie je súčasťou nejakých dôkazov v neprospech. Ale v pôvodnom konaní sa prvostupňový súd vôbec nezaoberal výpovediami obžalovaných, ako keby neexistovali. A už vôbec sa nezaoberal správami, ktoré my sme zvýrazňovali. Dali tam do zdôvodnenia rozhodnutia správy, ktoré som nechápal, prečo sa tam nachádzajú. Takže, čo sa týka tých správ, samozrejme vec, treba ich vyhodnocovať v kontexte všetkých vykonávaných dôkazov,
Vieme, že tam dneska existuje znalecký posudok alebo odborné vyjadrenie filozofickej fakulty, čo je podľa mňa možno poprvýkrát, možno aj v rámci celej Európy, že bol vykonaný takýto dôkaz. Ja len pripomínam, že to je vlastne analýza, ktorá mapuje, okrem iného teda, také šifry a symboly, ktoré používali Marian Košer a Alena Žužová v priebehu vlastne toho obdobia, kedy si písali. Tak tí odborníci v podstate tam dali niekoľko absolútne nových pohľadov, čo nás laikov by nikdy nenapadlo, že ako sa dajú vôbec vyhodnocovať jednotlivé správy alebo tie emotikony. Takže to má veľký prínos. Myslím si, ja osobne, že čo sa týka správ, poprvé, je to dôkaz, ktorý označil aj prvostupňový súd, aj najvyšší súd Slovenskej republiky ako dôkaz prípustný. Po druhé, nebolo zatiaľ spochybnené, ani nebolo tvrdené zo strany obžalovaných, že by tieto správy boli zmenené, skrátené, doplnené. Majú iba iný výklad ich obsahu, než aký si my myslíme, že je bol ako obsahovo vo vnútri v tých správach. Ja neviem, či som sa teraz komplikovane nevyjadril, ale pochopili ste ma. Čiže to je akýsi spor v úvodzovkách je ohľadne výkladu obsahu týchto správ. Uvidíme, ako to teda súd posúdi. Predsednička sa na to avizovala, že zhruba koncom apríla možno by sme mohli sa dozvedieť to prvostupňové rozhodnutie. Vieme, že to ešte nie je teda konečné rozhodnutie. Ešte sa zrejme teda niektorá zo strán odvolá, potom nasleduje najvyšší súd. Zlatka, mňa tak zaujíma, že čo ste si pomysleli, keď sme pred pár týždňami vlastne na súde počúvali o tom, ako si Marian Kočner podľa všetkého lustroval ľudí cez sociálnu poisťovňu. On mal normálne taký, teda prokurátori predstavili taký zoznam ľudí, ktorých si lustroval, mal na to takú špeciálnu kartičku, mal nejakého človeka, ktorý ho vedel prepojiť na databázu sociálnej poisťovne. Medzi lustrovanými je aj Martinka. Áno. A toto si myslím, že pre mňa je také, že konečne si uvedomí aj Senát, že keď ma vylúčil, a ja to poviem teraz takto verejne, tu nie šlo ani tak o mňa, ako sa zbaviť tu na pána Romana, lebo on im leží v žalúdku, ešte doteraz sú také seny, že ešte hop hop, zahriakne ho súdkyňa. On to nemôže povedať, ale ja môžem. Takže asi tak. Môžete všetko. Takže toto si svojím spôsobom potvrdzuje, lebo keď si spomínate, aj pán Čižnár povedal, že bola nesprávny čas na nesprávnom mieste, viackrát pravdy také všelijaké pochybné verzie, hej, to potom i Tibor Gašpar, drogová stopa a proste také veci. A teraz sa vlastne potvrdilo. Dúfam, že si to uvedomí, hlavne pani sudkyňa, lebo je žena matka, tak skôr by som apelovala na ňu, že keď ma vylúčila, že to vôbec nebolo správne z môjho hľadiska pohľadu matky. Lebo aj včera, keď sme predvčerom sme pozerali ten film, tam pán Lipšic sa vyjadruje, že preňho je horšie to, že skutok sa ustal, ich zabili. Oni sú ešte, chvála Bohu, nažive, hej? Už je tam trestný čin, bo tam bol pokus o vraždu, o ich likvidáciu, ale stále žijú. A toto mi príde také celkom zle, že keď vylúčia ma zo súdneho procesu, a teraz sa to dokázalo, že si na Vianoce, na štedrý deň ju Kočner lustroval, čo každý má sviatky, každý myslí na rodinu, a to ten, ľahšej pomlčím, ešte nedal ani na Vianoce pokoj. Potom si ju lustroval, myslím to 2. marca, alebo tak nejak. A za tým vyšlo tá verzia, že Martina ukradla artefakty za 600 000, ja som jej pritom pomáhala, hej, no proste nezmyslí. Celé, nezmyslí, celé zle, hej. A pritom ona bola taká, že aj keby špendík našla na zemi, tak sa opýta, či je, hej. Že som ho tu našla, nie ešte, že by si dovolila niečo zobrať. Pokojne reagujte. Toto je veľmi dôležitý moment, ktorý Zlatka spomína. Problém, že nemáme dneska k dispozícii nejaký vyšetrovací tým, ktorý by sa tomuto absolútne začal venovať. A vieme, a zatiaľ to vyzerá tak, že je to preukázané, že obžalovaný Kočner si lustroval Martinku. A je zrejme, že budeme vedieť, čo všetko zisťovalo o jednotlivých osobách, ktoré lustroval. Je zrejme, že myslím, že už 3. alebo 4. neviem teraz presne, písal obžalovanej Žužovej, že Martinka je archeoložka. Áno. Ale to nepovedal tak pekne. Že ju mohli zlikvidovať
že ju mohli zlikvidovať kvôli tomu, že niekomu v niečom bránila ako vo výstavbe. Ja som začal zisťovať, že keď sa to objavilo ako vyšetrovacia verzia, kedy vyšetrovatelia s týmto začali robiť a bolo to niekedy v tomto období. A teraz by ja asi stala na mieste, že kto vôbec túto vyšetrovaciu verziu vniesol do vyšetrovania, určite to nebol vyšetrovateľ Juhas, či sa táto vyšetrovacia verzia neotočila cez policajné prezídium a cez vzťahy pána Kočnera, ktoré mal na rôzne vplyvové osoby, ktoré mali, nazvime to, veľmi dobrý vplyv na policajné vedenie. Lebo toto má svoj význam jednak na preukázanie jeho vplyvu na políciu, jeho vplyvu dokonca na vyšetrovanie v kritickom čase. Pretože mladí boli zavraždení 21. Nedeľa, to je myslím, že 25. boli objavené ich tela. Áno, jak som volal na políciu. Tak, a 3. za 8 dní už hovorí Kočner so Žužovou o tom, že ona je archeoložka a je možné, nechcem to teraz vymýšľať, neviem to presne citovať, že je možné proste, že jej smrť súvisí s výkonom jej práce. Lebo že tam našiel niečo... nejaký iný motiv. No. A poďme zisťovať, kto s touto verziou prišiel, či to nebol nakoniec niekto, kto si lustroval sociálne poisťovni povolania. Uvidíme, čo vyplynie z toho znaleckého dokazovania. Ešte veľmi dôležitý moment k tej sociálnej poisťovni. Oboznamovala sa tam komunikácia z 20. myslím 1. 2. keď po televíznych novinách na Markíze vlastne rozoberali, že už je bez problému nejaký vyšetrovateľ z Bystrice, ktorý mal mať nejaké problémy a budem vulgárny, omlúvam sa, len budem možno, že sa snažiť, aby som presne citoval tie správy. A ona mu hovorí, že ten už je bez problému a Kočner odpisuje, tomu ublížil nejaký zmrc Piešťan. Ten zmrc Piešťan, tak ja som... Vy ste tiež Piešťan? Ja som tiež pozeral, že či, ale nemal som s tým vyšetrovateľom nikdy nič. A potom je jej správa, ten už do blablabla, lebo skončil. A to bol vlastne doktor Žilinka, ktorý žije v Piešťanoch, podľa mňa. A teraz uraduje. Áno, a prosím vás, čo je zaujímavé, ja som to začal takto hodnotiť a on vlastne sa vyjadril, pán Kočner, pred súdom, že on nemyslel doktora Žilinku, ale doktora Filipa. Áno, to je advokát. Advokát. A potom tak potmehúcky na mňa hovorí, že aj však aj vy ste z Piešťan. Tak ja som bol ticho, ale nemôžem tam s ním komunikovať. Ale prečo to spomínam? Lebo on si ilustroval v sociálnej poisťovni aj Petra Filipa. Aha, takže sa nám kruh on pozeral. Si, áno, on si v podstate, ja som si to zapamätal, potom som si to rýchlo pozeral, len k jeho menu však uvidíme pred súdom. Adam bude na to priestor, aby som sa spýtal. On vedel, že ten Filip je z Piešťan, tak hneď to tam proste hodil. On si robil lustrum, ak to bol teda on samozrejme vec. On si tam robil lustrum, ja neviem, či tam je 20-30 ľudí. Bola tam Martinka, boli tam prokurátori, boli tam novinári. No a pracoval s tými informáciami. Takže to je k tej komunikácii z 3. marca, kde spomína dcerku. Ja by som chcel iba povedať, že máme ešte asi 15 minút. A ja by som veľmi rád dal priestor aj vám na to, aby ste sa mohli opýtať. No, budeme mať priestor možno na jednu, maximálne dve otázky, ale dám vám čas na to, aby ste si to premysleli. A predtým by som sa chcel spýtať teba, Laura. Vraveli sme, že ja som teda Jana nepoznala, ale ty si ho vlastne tiež nepoznala osobne. A ty si predtým dokonca nepracovala ani v aktualitách, neboli ste kolegovia. Vieme, za akých okolností si odišla z RTVS, ale mnohí tvoji kolegovia, ja som s niektorými z nich potom pracoval aj v iných redakciách, skončili bars, kde na rôznych pozíciách. Ty si sa rozhodla ísť práve do aktualít a začať sa venovať investigatíve. A ja sa ťa chcem spýtať, vzhľadom aj na to, že my
dnes zisťujeme, že mnohí, aj mladí študenti žurnalistiky nechcú ísť robiť investigatívu, pretože sa boja. Čo teba viedlo k tomu, že si si vybrala práve investigatívny tím v aktualitách a či si sa nebála? No, ten môj nástup do aktualit bol taký veľmi symbolický, lebo ja som mala nastúpiť v pondelok 26. februára. Ja som bola oblečená, nachystaná do práce a vtedy vyšla tá strašná správa. Takže som ako v momente ostala doma, pochopila som, že v aktualitách sa budú teraz najbližšie dni riešiť úplne iné veci. A potom sa mi teda ozval po pár dňoch šéf-redaktor Peter Bárdy. A ja sa pamätám, že ja som mala aj iný program ešte na ďalšie dni a on hovorí, že no poď do práce, že proste, že musíme mákať. A ešte som mu napísala, že ja som na zajtra mala iné plány a on hovorí, že Laura, aj my sme mali iné plány, ale proste všetko je inak, že musíme mákať. Takže to ani nebolo nejako, že moje rozhodnutie, ja som potom teda nastúpila do aktualít, veľmi rýchlo ma zapojili do všetkých teda textov a článkov. My sme sa snažili ako keby aj pozerať na tie veci, ktoré mal Janko rozrobené. Takže ja som potom aj pokračovala v tom nedokončenom článku o talianskej mafii a chytila som sa takého akože podvodu v poľnohospodárstve v eurofondoch. Takže pokračovala som potom ďalej a ďalej. Nebolo to moje rozhodnutie. To jednoducho, to takto bolo zariadené. A k tej tvojej poznámke, že novinári alebo mladí novinári sa boja, pochopiteľne. Ja hovorím, že jednoducho na žiadnej škole, ani vysokej, ani žurnalistike a vôbec ako, ani v živote vás ako novinárku, novinára nenaučia, že ako sa správať, keď jedného z vás zavraždia. Jednoducho to je moment, na ktorý sa neviete pripraviť a ktorý jednoducho šokoval a absolútne zasiahol aj nás. Verím tomu, že sme po tej strašnej vražde urobili ako novinári aj mnoho chýb, lebo sme na túto situáciu vôbec neboli pripravení. A verím, že už to nikdy v živote nezažijeme. Aj keď momentálne mám pocit, že novinári veľmi často majú proste tie terče na chrbtoch znovu. Od politikov, od rôznych konšpirátorov, od rôznych zlomyselných ľudí. Takže tam sme sa dostali. V posledných asi niekoľkých mesiacoch ti určite veľa energie a času zaberala trochu taká iná práca v aktualitách. A síce ty si spolu s tvojou kolegyňou Anna Máriou Demeovou pripravovala knihu Kuciak, v ktorej ste zhrnuli vlastne a opätovne vydali, myslím, že všetky články, ktoré Janko písal, alebo tie najdôležitejšie? Iba výber, lebo keby sme všetky vybrali, to by bolo veľmi dlhé. To by boli 4 Biblie, no. Ešte ste k tomu vlastne ale aj doplňali nejaké dovedky, zisťovali ste, že ktoré kauzy sa kam posunuli. Ja sa chcem iba spýtať, že prečo si myslíš, že je dôležité na takéto veci sa spätne pozerať? Niekto by si pomyslel, že už je to 5 rokov, to už sú mŕtve veci. Ide iba o v úvodzovkách iba o poctu Janovi a jeho práci, alebo sú to stále dôležité a živé kauzy? Práve naopak, ja si myslím, že my sa musíme pozerať na to, že kam sme sa posunuli po tých rokoch a či vôbec ako polícia, ktorej vedenie sa teda vymenilo a rovnako aj prokuratúra, aj súdy, ako pracujú na tých odhaleniach, ktoré Jano písal. Ak teda platí, že Jan zomrel za to, že bol novinár a Martina zomrela za to, že jednoducho si ctila spravodlivosť a vôbec ako bola po boku Jankovi a obaja vlastne sa snažili o lepšiu krajinu, tak ja si myslím, že to je naša absolútne prvorada povinnosť pozerať sa na to, kam sme sa posunuli aj v týchto kauzách. Nie je to podsta, nie je to žiadny pomník, je to jednoducho len pokračovanie toho, čo Jano začala, čo už dnes nemôže dokončiť. Takže je to naša absolútne povinnosť, aj morálna, aj pracovná, aby sme pokračovali v tých zisteniach ďalej. Ja by som na to už iba povedal, že knihu Kuciak si potom po skončení diskusie budete môcť vzadu aj zakúpiť. A chcem sa teda spýtať, či by sa niekto z obecenstva chcel niečo spýtať. Vidím jednu ruku hore. Dobrý deň. A o pána Kvasnicu by som sa chcel spýtať, možno taká laická otázka. Vlastne, čo si myslíte o tej motivácii pána Kočnera
že či ste nečakali v tom momente, keď sa to zlomilo na tých zmenkách, kde vlastne bol jasný už nejaký dlhoročný trest, že prečo on vlastne nespieva, že prečo vlastne, lebo podľa tých SMS-iek tém, akože mal veľa, na veľa ľudí veľa informácií, že aká môže byť jeho motivácia ďalej bojovať ten boj a nesnaží sa vybojovať si nejakú lepšiu pozíciu, povedzme. On je mimoriadne racionálny človek, podľa mňa je veľmi inteligentný, takže asi večer robí a viete, zase na strane druhej je to 5 rokov, čo už je mimo, keď dobre počítam. Teraz to bude v lete 5 rokov, čo je vo väzbe. Od júna 2018. Vo väzbe a odsúdený, čo je vo výkone trestu. On bude bojovať, pretože teraz toto trestné konanie, ktoré prebieha, to je naozaj trestné konanie, kde myslím, že dokonca by prichádzalo do úvahy aj doživotné odsúdenie. Takže toto je podľa môjho názoru niečo, s čím on kalkuluje. Ja neviem, aké asi informácie môže mať. Možno, že už nebudú až také aktuálne. Ale on bojuje a bude bojovať stále. Ja by som povedal, že veľmi významné bude to, akým spôsobom dopadnú voľby v septembri. Vidíme teraz, že sa začínajú politici okolo pána Fica vyjadrovať ani nie, že v jeho prospech, ale začínajú spochybňovať výsledky a trestného konania. Uvidíme, kam to pôjde ďalej. Ale neviem posúdiť ja, že ako on rozmýšľa. Vidím, že bojuje a je on veľmi racionálny. Určite to je pre slovenské orgány činné v trestnom konaní jeden veľmi silný súper. Myslím si, že ani tie väzby, ktoré mal z minulosti, sa všetky nepopretrhali. Tak by som vám to povedal veľmi diplomaticky. Ešte chcem povedať, keď dovolíte, vy ste hodnotili prácu tých novinárov, tak ja vám poviem, že mal som možnosť byť od začiatku, vlastne od apríla, myslím, 2018 v tej kauze, a keby neboli slovenskí novinári, podľa mňa táto vec by nedopadla tak, ako dopadla. Tam mám na mysli 3 pravoplatné rozsudky, pretože záujem médií vlastne chránil aj ten vyšetrovací tým, aj tých policajtov. A bolo veľmi komplikované pre vtedajšie policajné vedenie aj pre inšpekciu rozohrať nejaké hry proti týmto vyšetrovateľom, pretože boli tam snahy, vieme, že tam začali spochybňovať to, či nevynášajú z vyšetrovacieho týmu. Vieme veľmi dobre, že nikto z nich nič nevyniesol, skôr to vynášali funkcionári policajného zboru tie informácie, podľa mňa. A keď bude treba, to viem aj dokázať, si myslím dokonca, čo som povedal. A nebyť slovenských novinárov, tak táto kauza podľa mňa, neviem, kde by sa teraz motala. Myslím, že zatiaľ odvedli top prácu vo vzťahu ku hľadania spravodlivosti pre Jana Kuciaka a Martinku Kušnírov. To ako... Za to veľká vďaka im. Tak. Ďakujem, dobrý večer. Najprv by som chcel dať ako hold vám všetkým, ktorí siete hore, že ste vydržali tých 5 rokov. A ďalej zase, že tu budete držať v tom smere, ktorý to nie je jak jednoduché udržať. A moja otázka je taká kolektívna na vás všetkých, že ako ďalej. Lebo zdá sa to, čo bolo pred 5 rokmi nemysliteľné. Máme to tu znovu, možno ešte v horšom vydaní. Môžem ja? Treba bojovať ďalej. Každý tu a teraz musí začať od seba. Včera som to povedala v smečku. Som chcel ešte dokončiť otázku, potom by som ako nechal priestor pre vás. Lebo ako keby sme boli nepoučiteľní a má zaujíma názor ako z hľadiska novinárov, z hľadiska pani Kušnírov, z hľadiska pána Kvasnicu, ako ďalej normálni ľudia majú fungovať. Ďakujem pekne. Zlatka, tak môžete začať? No, včera som bola vo Smečku a tiež sa ma tam pýtali, že ako ďalej, čo by som chcela odkázať ľuďom ako ďalej, jednoznačne bojovať. To len tak na margo tejto veci.
kto ich poznal, vie, že oni boli veľmi skromní. Na Vianoce si nekupovali nejaké veľké darčeky a posledný Valentín, ktorý ešte žili, boli spolu. Tak som sa spýtala Martinky, čo si kúpila Jankovi? Nič. A Janko, tebe? Nič. Oni si kupovali tak bežne počas roka, hej, niečo. On hlavne je kyticu. A vtedy ho myslím si, nič nekúpili, však každý kupuje. Mami, my nie sme každý. Ale raz už by si národ mal uvedomiť a ten každý, jak ty rozprávaš, že každý deň by mali byť Vianoce a každý deň by mať Valentín byť. Že sme boli dobrí, ľudskí, empatickí a hlavne pozorní jeden voči druhému a poukazovali na to zlo, lebo zlo veľmi rado prevalsuje dobro. Takže musíme bojovať ďalej všetci, ak tu sedíme a nielen my, čo tu sedíme, čo máme o to záujem, ale aj tí, čo sa im nechce, lebo ide o nich všetkých. Lebo tak, ako som tiež to už spomínala teraz počas týchto dní, že by to nedopadlo tak, ako v tej básni Turčín Poničan, a čo mladé zutekalo, a čo staré nevládalo. Ďakujem z mojej strany. Máme veľmi ťažkú situáciu, ale nie len teraz. V podstate my máme veľmi ťažkú situáciu už od 1. januára 1993. Keď vznikla samostatná Slovenská republika. Tá emigrácia slovenských elit, to sú všetci študáci, ktorí odchádzajú von študovať a zostávajú vonku, je strašná. Ja som to minule rátal, to je možno 600-700 tisíc ľudí, ktorí za 30 rokov odišli zo Slovenska aj s ich rodinami a sa nevracajú. Teraz, čo pozorujeme, to sme proste my, to je obraz Slovenska. To je naša spoločnosť, zatiaľ sa ukazujeme, že ja tvrdím, že si nevieme správať veci verejné, že si nevieme asi ani vládnuť. A máme jedno veľké šťastie, že sme v Európskej únii, že sme členmi NATO, podľa mňa. A to sú určité mantinely, ktoré nás stále ťahajú k normálnemu svetu, k demokratickému svetu, k demokratickej Európe. Takže prioritne musíme spraviť všetko preto, aby nám neodchádzali mladí ľudia. A musíme bojovať, lebo ono, jak hovorí Zlatka, to ako, to sa nedá spoliehať, že niekto to za nás vybojuje. Tá demokracia, to je dennodenný boj, to sú občianske postoje vás všetkých, to je každodenná konfrontácia so štátom, možno v tom dobrom slova zmysle, že musíme hovoriť, čo chceme, ako má tento štát vyzerať, a to my nerobíme. Toto, takéto diskusie, ak my teraz vedieme, tuto s vami, to tu neexistuje. My by sme si mali zadefinovať, ako chceme, aby vyzerala naša spoločnosť, ako chceme, aby vyzeralo naše školstvo, súdy, prokuratúra, polícia a tak ďalej. Ale s našimi občanmi nikto nediskutuje. No nie sme na to zatiaľ pripravení, podľa mňa. Ale bojovať. Ja neviem zmeniť svet, ja mením, pomáham ľuďom. Každý z vás má túto príležitosť. Neviem to ináč povedať. Ja v podstate, mňa sa minule pýtali, že som bol v takýchto veciach nepríjemných, lebo ono to není nič príjemné, samozrejme vec. Ten záujem médií mňa už nezaujíma. Ja mám 61 rokov, mám za sebou vlastne tú aktívnu profesnú dobu, ale už keď sme sa tu narodili, sme povinní bojovať, sme povinní pre naše deti spraviť troška lepšiu tú spoločnosť. Ale každý z nás, to za nás nikto nespraví. No, asi neviem, nemám žiadny recept. A kam to pôjde? Uvidíme v septembri, určite to bude veľmi komplikované, ale si myslím, že pokiaľ tam dojde táto partia, táto banda späť, no tak sa postavíme a budeme zase bojovať. To je celé. To nebude nikdy, akože nejaký dátum prejde, aha, a už od zajtra už ten dátum je to, už sme v pohode. Vždy budú snahy zneužívať štát, verejné financie, a ide teraz o to, či sme schopní spraviť kontrolné mechanizmy. Prvý krok je slovenská polícia a slovenská prokuratúra. Tá prokuratúra je ešte dôležitejší štátny orgán, musím povedať, lebo kontroluje políciu, dozoruje. Ale si zoberte, najprv všetci kecali o tom, že ako budú po voľbách, po Trnkovej ére a Kočnerovej, však ja som ich zažil pri Hedvige. Áno, oni to riadili. Kočner sa so mnou stretol, mi ponúkal dohodu za štát, s Hedvigou. Budeme rokovať, budeme diskutovať o tom, že ako má prokuratúra sa pretransformovať na štátne zastupiteľstvo. Podostávali funkcie, už to viacej nikoho nezaujímalo. Boj za demokraciu, za ľudské práva, humanizmus.
a máme na čom stavať. Ja si myslím, že nie sme v takom strašnom stave, jak to vyzerá. Ten základ nemáme zlý. Zoberte si teraz, ja to vždy spomínam, koľko tých obyčajných ľudí chodilo na tú ukrajinskú hranicu a pomáhali Ukrajincom. To sme zase my. Takže není sme na tom až tak zle. Ten humanizmus máme v sebe. My patríme do Európy. Len si musíme troška silnejšie buchnúť po stole a povedať si, ako tento štát má vyzerať. Ja som emocionálny teraz, ale nedá mi to. Ja som... Ďakujem. Tomáš, ako ďalej? Teda otázka aj na teba. No, po týchto slovách ťažko vôbec akože niečo teraz hovoriť, ale ja si to aj tak neodpustím. Síce sme už prešvihli čas, tak ak budem hovoriť dlhšie ako 3 minúty, tak prosím, do mňa štuchni. A ja viem a chápem, že tá otázka je myslená politicky. Ja sa na to politicky nemôžem ani nechcem vyjadriť, ale poviem vám niečo iné, čo s tým podľa mňa strašne súvisí. V investigatívnom centre Jána Kuciaka sme robili prieskum o tom, akým útokom a hrozbám čelia novinári, a z mnohých iných vecí nám vyšlo aj to, že 66% novinárov za posledných 12 mesiacov čelilo nejakej hrozbe, vyhrážkam, útokom, či už online, alebo aj fyzickým. Tá vzorka bola 400 ľudí, 66% z toho je 200 niečo, som zlý v matematike, pardon. Ale tým ľuďom, ktorým sa to stáva desiatky alebo stovky krát za rok. To znamená, že sú to tisíce jednotlivých udalostí, keď niekto sa vyhráža, či už znásilnením, alebo vraždou, alebo právnymi dôsledkami novinárom. Z tých tisícov udalostí polícii bolo nahlásené absolútne minimum. Pokiaľ viem, tak nejakým dobrým spôsobom uzavreté alebo odsúdením, neviem, či niektoré z toho skončilo. Ako ďalej? Po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sa na nejaký čas aj politici, aj spoločnosť v úvodzovkách umravnili. Bolo to tabu útočiť opäť na novinárov, kresliť im takýmto spôsobom terče na chrbáty. Hovoriť o novinároch ako o špinách, ako o špinavých protislovenských prostitútkach, ako zaplatených CIA, Sorosom, kýmkoľvek, z nich robí terče. Žiaden chrapúň, mafián by si nikdy nedovolil objednať si vraždu novinára, pokiaľ by politici takýmto spôsobom o novinároch nehovorili a nedehumanizovali ich. Ja som dnes tesne pred touto diskusiou dostal otázku, či si viem predstaviť, že sa niečo také, ako sa stalo v roku 2018, ešte niekedy na Slovensku zopakuje. Ešte pred pár rokmi, keď som sa rozhodol stať sa novinárom a keď som išiel do investigatívneho centra Jána Kuciaka, som tú otázku dostával pravidelne tiež a odpovedal som jednoznačne, že nie. Dnes takto jednoznačne nedokážem odpovedať. Ako ďalej? Stojte za novinármi, stojte za tými, ktorí hája pravdu, podporujte ich akýmkoľvek spôsobom môžete a myslíte na to aj pri tom, keď si vyberáte svojich zástupcov. Pani Zlatka, na úplný záver, ja som si všimla, že mnoho politikov sa tak zaštiťuje aj Jankom, aj Martinom, a čo by robili a čo by povedali, nepovedali, ale vy ste mama, vy ste Martinku veľmi dobre poznali, boli ste si veľmi blízke a vy zrejme viete možno, čo by dnes povedala tým ľuďom, ktorí mlčia, ktorí možno nie sú aktívni, ktorí možno riešia nejaké svoje problémy doma, ale sú takouto mlčiacou väčšinou. Tak skúste možno, predstavte si, že ste spolu a že sa bavíte. Čo si myslíte, že čo by ona odkázala, aby sme sa zobudili? Tak určite, keď tak mohla niečo zhora povedať, tak by povedala mi zase, mami, bojuj, oslovuj tých ľudí, ak mi povedala v roku 2016. A keď som im povedala, že som neúspešná, že tí ľudia ma poslali kade ľahšie, myslím o svojom okolí, ona povedala, povedz, kde si bola, idem ja s Jankom a im to vysvetlíme.
tak bohužiaľ oni teraz už z hora nemôžu vysvetliť, ale ja si myslím, že každý má rozum na pravom mieste a hlavne srdce vaše, aby nebolo kamenné. A keď sa budete rozhodovať, aby ste mysleli, možno to poviem takto, že hej, budem zasahovať do vašej integrity, ale že by ste mysleli v tej chvíli aj na nich dvoch. Čo si vyberiete? Už keď nebude z čoho vybrať, tak si vyberte aspoň menšie zlo. A nie návrat Smeru, nie návrat Fica. Darmo oni tam budú rozprávať. To presne ona toto povedala, keď sme toto riešili. Ona povedala, vy Slova ste taká hlupa. Fico vám rozkradne všetko, zoberie vám stoličku spod zadku, nechá vám omrvinky a vy ešte budete velebiť a voliť. Nechápem. Tak aby to tak nebolo, aby oni hore dvaja nemuseli nechápať, aby konečne sa mohli aj trošku pousmiať po tom všetkom, že konečne slovenský národ precitol, že rozmýšľa a nedá sa zlákať nie na jaké rozprávky, alebo ja neviem, čo vám všetko, no nie mne, ale ostatným, ktorí im preferencie rastú, čo ho akože zvelebujú, čo im sľúbi, lebo nikdy toto nedodržal, čo sľúbil, nikdy neurobil. Mal 12 rokov možnosť, ale sľúbi, sľúbi, sľúbi. A ako to u nás na východe chodí, sľúbi sa sľúbujú a blázni sa radujú. Tak nebuďme tí blázmi. Ukážme, že Slováci sú rozumní ľudia a nebudeme čakať na niekoho, kto si s nami bude tu manipulovať a robiť, ako jemu sa zachce a dokonca aj vraždiť, ako sa to stalo v našom prípade, aby už nikdy nikto nemusel takto plakať, jak my. Chcem vás poprosiť, chcem vás o to požiadať a buďme všetci dobrí k sebe. Ďakujem. Zlatica Kušnírová. Roman Kvasnica. Tomáš Madleniak. Laura Keleová. Ďakujeme, že ste boli s nami. Ďakujeme. A ešte príjemný večer.